Jablko. Na hrebení Vysokých Tatier húčal vietor, ktorý dosahoval rýchlosť až 140 km za hodinu v nárazoch. Vybrať sa v takomto počasí do terénu môže byť až životu nebezpečné a presvedčil sa o tom aj náš tatranský štáb, ktorý nakrúcal v sedle ostrvy. Chvíľami im nebolo všetko jedno. Vysoké Tatry dnes pôsobili naozaj hrozivo. Tam hore v oblakoch sa preháňal vietor, ktorého rýchlosť predstavovala podľa meteorológov veľké nebezpečenstvo pre ľudské aktivity. Takže udržať sa na turistickej ceste bolo včera veľký problém. Hlavne, že to ešte s mistami zledovatele, tak sem neodsedeláte. Dnes to malo byť ešte horšie. Platila výstraha 3. stupňa. S parťákom Davidom sme to šli preveriť do sedla ostrvy necelých 2000 metrov nad morom. Pocitová teplota sa so silnejúcim vetrom znižovala. V takejto situácii môžete zamrznúť aj pri plusových teplotách, a to aj v dobe špeciálnych materiálov proti vetru. Niekdy sme nosili také všelijaké bundičky a potom sme byli ešte naoblíkaní, tak více vrstev sme mieli. A když je veľká zima, veľký vítr, tak tam už nejaké to oblečenie až tak zase nemusí pomôcť. Zakrátko sme sa o tom mohli presvedčiť na vlastnej koži. V sedle si z nás vietor urobil doslova boxovacie vrecia. Rozpadlo sa to. Namerilo 138 či 140 a už. Potom sme si s vetrom na chvíľu zatancovali. Dalo sa oň oprieť, či ľahnúť si naň. Čo nebolo poriadne ukryté alebo upevnené, odletelo. Som párkrát zažil také, že som sa plazil a vôbec som uvažoval, že pretože človek sa môže zraniť, samozrejme pri tých nárazech ho hodí do cesty. Nám sa našťastie nič také nestalo, ale verte, že vietor nám ubral viac síl ako samotný výstup. Prišla však odmena v podobe krásnej dúhy. Z Vysokých Tatier, kde to bolo dnes hore, naozaj životu nebezpečné. Jožo Kubáni, Televízia Joj.